Ahojte. Som tu so sesternicou. Čaute. No, tak, a ide hodnotiť, ktoré nemá rada Italian Brain Roda, ktoré má rada. Takže môžeš začať. Chceš ešte niečo povedať ty? Nie. Dobre, tak môžeš začať. Môže. Takže Nemáš rada? nie. Ale to vyhodnotovalo mňa, že ja to som. Fuj. Mám rada. Aha. Mám rada. Najradšej. Mám také aj hej. tričko. To sa mi nepáči. Jasné, že hej. Jasné, že hej. Druhý. Nemám. Určite Ja nie. fake nemám rada. Dobre. No a ja to mám. Máš? Dobre. Už máš iba Moc 6. nie. Áno. Ja to Áno, mám. je to zroztomilé. Trujmero, trujčína. Dobre. No, víš. Frigo cameo. No? Nie. Ja, prečo? Čau. Brný oktopusnice zlaté. Balerina cappuccina. Mi. Ako je to ďalej. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte veľa lajkov a budeme u ďalšieho videa zase tak. A dávajte odbery. Čaute. A už iba jeden odber a odhalí môjho psa. Ja som tak šťastná. No a potom môže aj môjho. Tak mi to dovolíš, tak hej? Ja jej to dovolím. No, takže. Tak a potom za 30 odberov odhalím aj sesternicového psa. Sesterniciného psa. 25. 25? Hej, 25. Dajme 30. Dobre, tak 30. Tak 30. Tak čaute.